Keď som mal 15, som si chcel kúpiť nový počítač. Ale to stojí peniaze. Tak som začal predávať klávesnice na bazoši. A neskôr sa z toho stal taký menší brand na TikToku. Vytváral som 2 videá každý deň a bolo to aj vidieť na výsledkoch. 1000 views, 10 000 views, 50 000 views, 300 000 views. Každý deň 4 mesiace dokola. Vyhorel som a povedal som si, že je na čase skúsiť niečo nové. Začal som sa venovať videoeditingu. Nový profil, post každý deň. 50 followerov, 100 followerov, 600 followerov. V 16 som zarobil mojich prvých 1000 eur. Čo ti dáva, to bol úplne iný svet. No a v 17 viac ako 5000 eur. Strihal som každý deň. Škola, gym, práca. Škola, gym, práca. Škola, gym, práca. Škola, gym, práca. Toto voláme stereotyp. Tento stereotyp ma zabíjal. Mentálne aj fyzicky. A povedal by som, že je na čase asi začať niečo nové. You never call, baby, when you say you will.